Neoddeliteľnou súčasťou predvianočného obdobia sa v Holíči stala tradičná zabíjačka. Mesto ju pripravilo aj tento raz, a tak v sobotu 21. decembra na meste mieru opäť voňalo ovarom a kapusnicou. Každý, kto sem zavítal, sa už skoro ráno mohol stať svedkom pravej domácej zakáľačky, od jej prípravy až po rozoberanie prasiatka a jeho rozporcovanie na trojnožke a púte. To všetko sa postupne odohralo pod rukami majstra mesiara a jeho pomocníkov priamo pred zrakmi okolostojacich, vrátane tých najmenších. V kotloch sa medzi tým zohrievala ovarová polievka a kapusnica. Kačeny, morky a kurence spolu s ďalšími tradičnými špecialitami doplňali kompletný sortiment vianočnej zabíjačky. Tohtoročnú ponuku rozšírili dvaja tradiční predajcovia z Holíča. V stánkoch vo vianočnej dedinke ponúkli ovarovú polievku i zabíjačkovú kapusnicu, ale tiež klobásy, jaterničky, slaninu či vajíčka. Ak ste vydržali postáť v mrazivom počasí nejakú minútu navyše, určite ste ľutovať nemuseli. Príležitosť spestriť si sviatočný jedálny lístok nezameniteľnou chuťou zabíjačkových špecialít i čerstvými domácimi výrobkami určite stála za to.